ekoučebňa stojí na okraji rozľahlého školského pozemku a sme takmer vlastne na hranici, bolo potrebné riešiť aj živý plot. Do tejto sekvencie sme zasadili Eleagnus po latinsky, po slovensky hlošinu. Je to naozaj veľmi odolný ker, ktorý relatívne rýchlo vyrastie, vytvorí veľkú zelenú masu a urobí potrebnú optickú, ale aj fyzickú izoláciu a ochranu voči okoliu. Aby to nebola monokultúra, tak tu, v tejto sekvencii, sme už zasadili iný druh. Druh menom Au. Jakub názorne predviedol. Tak toto dopadne, keď vyrastie. Je tu Pyracantha, je to naozaj vysoko osnatý krík, ktorý tu vyrobí nepriechodnú bariéru. To bol náš hlavný zámer. Postupne sa to tu bude takto aj doplňať, aby sme naozaj oddelili ľudí, ktorí tu majú byť, od tých, ktorí tu nemajú čo hľadať. Áno, predsa len sme na veľkom sídlisku, na najväčšom sídlisku v podstate na Slovensku a musíme myslieť aj na to. V podstate nám ide o to, aby sa hlavne večer, keď už ten ruch školský ustane a keď sa zvečerí, aby sa možno nechodili adolescenti, ktorí tu robia neplechno. Je tu krásne miesto, centrum voľného času, ktoré sme tu postavili, takže naozaj neboli by sme radi, keby to bolo zničené. Logicky teda chceme, aby to nejaký ten ručík vydržalo. Toto je jedna z možností, ako to ochrániť. Pekný, trvanlivý, živý plot. A o tom, že bude naozaj pekný, nás presvedčí animácia, pretože toto je želaný stav, ku ktorému sa chceme po pár rokoch dopracovať. A chceme pestrosť, rôznorodosť, farebnosť a spolu s tým rovnako aj funkčnosť. Veď živý plot nemusí byť iba z tují, prípadne inej monokultúry. Druhy, z ktorých sa dá vypestovať pekná optická a izolačná bariéra, si môžete naozaj do sýtosti navyberať a nakombinovať. Stále neveríte? Tak tu máte ďalší príklad. Asi pred 2 rokmi sme na tomto mieste odstranili živý plot stuji, ktoré chradli, umierali, hnedli, odchádzali. Je to v podstate globálny problém, ktorý sa týka, alebo čoskoro bude týkať nás všetkých. A v podstate z tohto dôvodu my tu je už niekoľko rokov nesadíme. Do kompozície sme zvolili takéto prvky, ako je vždyzelený cyprusovec, máme tu aj takýto drevený panel, drevo sa na záhrade naozaj veľmi hodí, sú to aj prúčené ploty, ktoré naozaj záhrade pekne vypália a v kombinácii so železníkom je to naozaj veľmi vydarená kombinácia. Okrem toho železník vytvára takú veľkú masu vzdušnú a počas sezóny veľmi pekne kvitne, takže naozaj táto kombinácia aj do živého plotu je veľmi vydarená. Potom tu máme takú klasiku, ako je vavrinovec, ktorý je nenáročný, znáša rez, vytvára takú hustú masu. Naozaj veľmi vhodný partner alebo súčasť živého plota. Je tu aj červienka, ktorá takisto veľmi dobre rastie v našich podmienkách. Vidíte, má mladé výhony, je počas sezóny premenlivá farebne, čiže to je tým zaujímavá a veľmi dobre vlastne vyplňa priestor a v rámci živých plotov naozaj funguje. A ďalším takým prvkom je na pestovanie veľmi nenáročný Eleagnus, ktorý máme tuto a ktorý je v panašovanej forme. Eleagnus alebo po slovensky hlošina. A pri tomto druhu by sme sa radi zastavili a trocha viac ho predstavili alebo zdôvodnili, prečo ho používame. Podľa mňa je stále nedocenený. Myslíme si, že si zaslúži svoje miesto v živom plote, pretože dokáže rásť v akejkoľvek pôde, dokáže rásť aj pri nestarostlivosti, výborne znáša rez. Znáša aj, keď ho poškodíte, pošliapete, polámete, pretože má naozaj úžasnú regeneračnú schopnosť. No a sami sa presvedčte predsa, že vyzerá zaujímavo a atraktívne. Hlavne takáto panašovaná odroda, nie je to iba nejaká nudná zeleň, ale máte tu takú tú žltú prímes, hrá to doslova takým životom, takým optimizmom. Keď sa rozrastie, dokáže vytvoriť skutočne takmer nepreniknutelnú bariéru, takže vie byť aj funkčným živým potom a zamedziť možno nejakému prieniku zvonka nežiaducím hosťom, aby sa teda dostali tam, kde nechceme, pretože tí hostia sú nežiaduci. Skutočne sa hodí aj do záhrady, ale aj na také verejné alebo polverejné miesta, takže toto je druh, ktorý v podstate sadíme aj teraz v škole. Ale toto je odroda panašovaná, my sadíme základný druh, nie takýto pestrý, aby nám nebudaj zo sídliska nezmizla.